Všetci v novom videu dneska budeme hrať Knockout. A dneska budeme využívať Max super silu. OK, dobre. Takže ukáž FFA. Musím využiť i proste musím ísť Max silu. To nebude dobre. A musím jednu hru vyhrať. Neskončím toto video, až kým jednu hru nevyhrajem, dobre? OK, no dobre. Prečo toto som klikol? Musím ísť na Max. Proste nemôžem ísť slabo. Musím ísť na Max. Dobre. OK. Vyhrajeme určite jednu hru, čo? Ako dlho to bude trvať? Po mňa dosť dlho. Ne. Ten tiež ide Max. Dobre, takže zatiaľ to je dobré. Vyzerá to veľmi dobre. Max, aby som neporušil pravidlo. Idem proste do tohto na... Aha, to nie je tiež na Max. Počkaj, tak to bude... OK. Dobre, takže do nich musím ísť. To proste fest divné. Dobre, ak teraz by som vyhral, tak to by bolo proste pre mňa veľmi super. Ojojoj. Trafím ho? Do neho idem na Max. Musím ísť na Max. Prosím vás, dajte ten odber a som mŕtvý, takže musíme to proste vyhrať. Dobre, dávam sa asi na Max. Idem do stredu. Plná ľudia niekedy do stredu. Všetci idú do stredu. Dobre. Toto je super čas, kde sa môžem na každého napchať. Oni kebyže pôjdu na mňa, tak ja toto pre istotu takto dám, že bum. A toto bude bitka. Počkaj, ja. Prečo on? Prosím ja. Joj, tak dobre, všetci idú na neho asi bolo mňa. Typujem. Kde som vlastne ja šiel? Áno, zase som zomrel. 2-2. To je Max. Aha, tak toto už vidno, že on sa to čítam. Dobre, poďme. Prosím. Dobre, prežil som. Takže, kde sa teraz musím dostať? Red Style. Tak dobre, idem na túto stranu radšej. OK, poď. Dobre, že som sa dostal. Bol to risk. Ja tu vybuchnem. Prosím. Nice. No, dobre, super. No, poď. To sú dvaja? Čo vlastne hráme za hru špeciálnu? Ja som porušil pravidlo. Dobre. Už ho ja poruším. Posnažím sa. Lock aim. Aim locked. Aha! Takže ja tu na Naut. Lebo vlastne všetci pôjdu na toho veľkého bossa. Takže vlastne ja som ten veľký boss. Všetci sa na mňa bude pchať. Na to sa vôbec neteším. Môj bože. Dobre. Dám Max, dám lock aim. OK, takže ja som mŕtvý. Dajte teraz, práve sa nastalo 2 teams, takže to je super. Ale ja som si to dal FFA, či čo to je. Ale proste... Takže vlastne teraz všetci na mňa pôjdu. Mne sa bugne táto vec. Ja pôjdem niekde do Maďarska. Pomoc. Ešte. Poďme si za aura farmiť na šťastie. Prosím, nechcem ísť ja. Vybuchnem ja tu na vybuchnem. Dobre, takže to je super, že... Pomoc. Dám si toto na Max. Lock, aim locked. Dám si toto pre zábavu. Všetci na mňa pôjdu. Joj. Lebo oni sa môžu sami zhodiať. Prosím. Takže to je super, že sa všetci na mňa pchajú. OK, tak to bolo šťastie. Ne. Poď, teraz. Aha, jak si dám lock aim, tak mi nejde hýbať obrazovkou. Posledný človek, zložím ťa na kusy. Teraz, on na mňa pôjde, ale... Takže, akože konečne, ak sa vám páčilo video, tak
nezabudnite kliknúť odber